Koľko centov z každého zarobeného eura by si mal podľa vás človek nechať pre seba? Trošku ju pozmením tú otázku. Čo je správna daňová kvóta? A my máme momentálne nejakých 28%. A ja by som tú daňovú kvotu výrazne neznižoval. Nemyslím si, že je cieľ, že nula štátu. Že všetko naše snaženie by malo končiť tam, by malo končiť vtedy, keď je, že nula štátu. Lebo niektoré funkcie štátu, povedzme polícia, súdnictvo, nech je akékoľvek, armáda, je lepšie, keď vykonáva štát, keď to skrátka je tá vyššia moc, tá verejná moc. A tá nadriadená tým súkromným osobám nie všetko dokáže fungovať na báze dobrovoľnosti. No, preto nie som privržencom toho, že žiaden štát. A čo sa týka tej daňovej kvóty, aby som ju, ako nevidím dôvodu príliš meniť. Tých 28%, my sme, ako to je dobré číslo aj v porovnaní s ostatnými európskymi. Že teda zdanenie, myslím si, že už máme dobre nastavené celkom, to znamená čím širší základ dane a jedna nízka sadzba. A v prípade odvodov by som si vedel predstaviť to isté, to znamená rozšíriť ten základ pre počet odvodov, zrušiť tie nezmyselné výnimky rôzne, za to by sa dali znižiť sadzby. Čiže to je na tej príjmovej stránke, tam ešte je čo optimalizovať, najmä v odvodoch, a na tej výdavkovej tam je výrazne čo optimalizovať. A s tým, že všetky prebytočné peniaze v prvom rade do znižovania deficitu, a keby náhodou ešte niečo malo ostať, tak do infraštruktúry, do školstva. No ale keď sa na to pozrieme tak, že človek z ceny práce si človek nechá zhruba 50, neviem, teraz 6%, proste 40% tam odchádza, minimálne 40% na odvody a dane. A plus ešte potom štát mu berie pri každom nákupe niečo z DPH. Tak vo výsledku človek, čo tu vyrobí, mu zostane menej ako polovica. A či toto ale to je práve to, čo som hovoril, toto je tá príjmová stránka, že keď máme zamestnanca, ktorý zarába, povedzme, trojnásobok priemernej mzdy, tak tam už aj to nezdaniteľné minimum až tak veľa nezaváži, čiže my môžeme vlastne povedať, že on z tohto platí najprv 36% na odvodoch, teda trojnásobok nie priemernej mzdy, ale ešte plus odvody zamestnávateľa, čiže trojnásobok priemernej ceny práce. Z toho ide 36% na odvodoch, zo zvyšku ide 19% na dane, ostane mu niečo a potom ešte DPH, to sa blíži k 60% to zaťaženie. To je zamestnanec. Keď zoberiete s tým istým príjmom živnostníka, tak poprvé uplatní si nejaké paušálne náklady vo výške 40. Neviem, či sme to už neznižili sme to, že? Uplatní si paušálne náklady vo výške 40%, potom to, čo mu ostane, to si zniží na polovicu, iba z toho platí odvody, potom dane platí len bez tých 40%. Výsledok je taký, že živnostník platí možno že len tretinu oproti zamestnancovi s rovnakým príjmom. A toto je, čo som hovoril na tej príjmovej stránke, že podľa ktorých zaťažujeme veľmi, máme 8 najvyššie sadzby odvodov na svete pre zamestnancov a podľa ktorých zaťažujeme málo alebo vôbec. Máme aj 10 000 ľudí, ktorí slušne zarábajú a neplatia vôbec žiadne odvody. V daňach sa podarilo zabezpečiť, že všetci plus minus platia, ale tunak je to takto. A to keby sa vyrovnalo, tak by to neplatilo. No ale vy to budete vyrovnávať tak, že zvýšite odvody pre živnostníkov, a či nie je lepšie vyrovnávať tak, že znížite pre zamestnancov. No alebo dá sa robiť medzi tým, že vyrovnať tak, že to, čo sa jedným zoberie, sa druhým dá. Že to ostane neutrálne. Má váš volebný program neutrálny dopad na rozpočet? Áno, má. Dokonca si myslím, že pozitívne. Nemal by skôr byť šetriaci? Myslím si, že je šetriaci. Ale nie je tak šetriaci, že vyrovnáme 3,5 miliardy deficit, ktorý dnes máme, ale je šetriaci. Má podľa vás štát právo nútiť občanov kupovať si jeho služby, napríklad dôchodkové sporenie, alebo služby súkromných firiem, napríklad zdravotné poistenie od súkromných poisťovní? To je veľmi dobrá otázka. Alebo aj PZP vlastne. No, PZP. Ale moment, má štát právo nútiť ľudí kupovať si služby od neho alebo od iných? Aj od neho, aj od iných, tak, napríklad súkromných spoločností. Od iných si myslím, že mal by mať právo. Čiže je to správne, Keď štát donúti kúpiť si PZP, si myslím, je to správne. Preto, lebo, v tomto zrejme nie som úplne 100%, čo teraz neviem, či je liberál, ale skôr možno, že 100% menej štátnik. Preto, lebo my máme
samozrejme, my by sme mohli povedať nie. Nech každého problém. Keď nabúra, nech si to zaplatí, keď nebol poistený, tak bude splácať. Ale tie kolaterálne škody boli tak veľké, keď napríklad nejaký nešťastník, čo teda žije od výplaty k výplate, neuvedomí si to, lebo ľudia sú veľakrát nezodpovední a áno, týmto ich vieme vycvičiť k zodpovednosti, to je pravda, len bude to trvať 2-3 generácie a dovtedy sa stane x krát to, že niekoho niekde napácha nejakú škodu tým autom a ako je lepšie, keď tam ale zase takto sa k ničomu nevychová ten človek, alebo že toto sú potom také skratky, ktoré zase vedú k tým problémom, že a teraz toto musíme upraviť, ďalšia regulácia, na to zase ďalšia regulácia. A preto ja zásadne súhlasím s tým princípom, že štát, pokiaľ možné, nech štát sa nezasahuje, nech štát do niečoho nezasahuje, ale z tohto princípu vidím potom niekoľko výnimiek, ktoré v dnešnom čase a v dnešnom priestore tu na Slovensku a tak ako vnímam mentalitu ľudí, by som ich jednoducho nerušil okamžite. Možno, že by sa to dalo nejak postupne znižovať. Sporenie, mal by tam štát zasahovať, nejak garantovať tým ľuďom dôchodky, alebo mali by si oni čisto. No ale dôchodkové už ako druhý pilier, tam štát veľa nezasahuje do toho. Teda ľudia si šetria. Prosím? Do ďalších volieb. Áno, do ďalších volieb. Ešte k tej predošlej otázke, tá je celkom zaujímavá v tom, že ja by som si vedel predstaviť nejaký postupný prechod. Že napríklad povedať, kto zarába na nejakú sumu X, tam je teda predpoklad, že on bude dokázať, aj po prvé je zrejme uvedomelejší taký človek a po druhé skôr dokáže tú škodu nahradiť zo svojich existujúcich príjmov a majetku, tak by som povedal takto nejak, že nemusí byť poistený ten, kto má príjem XY a možno, že ten príjem postupne v čase znižovať, aby sme dospeli, lebo to je dobrý stav dospieť do ňoho. Len myslím si, že veľké škody môže dojsť, keď sa to spraví jedným sekom. Môže dojsť k veľkým škodám. Niečo podobné ako referendum. Myslím si, že kvórum na referendum by existovať nemalo, tých 50%, ale bol by som veľmi opatrný zo dňa na deň povedať, že neplatí. A vedel by som sa ale predstaviť, že každý rok to kvórum, každým rokom nech klesne o 5 percentuálnych bodov a o 10 rokov budeme na nule. A dovtedy tá spoločnosť si zvykne na to. Jednoducho tieto procesy, keď sú moc rýchle, tak napáchajú škody. Nie je tých 50% práve že najlepších, keď hovoríme, že máme demokratický štát, vlastne 50%. No, máme demokratický štát, ale musíme rátať s tým, že nejaká masa ľudí, a veľká, viac ako 50%, je tak pasívna, vôbec nič nezaujíma, všetko je jedno a vlastne blokuje. A zároveň, dobre blokuje, to ešte môžeme si povedať, keď blokuje, tak blokuje, ale zároveň do parlamentu môže byť, povedzme, volebná účasť môže byť aj 15%. Napríklad, koľko ľudí reálne zvolilo nejakého pána Kozlíka do Európskeho parlamentu? A potom to aj tak vypadá, to zastupovanie, samozrejme. Ale toto sa mi zdá, ten nepomer moc veľký. Čiže ja by som bol za to, nech tu neexistuje kvórum, ale nie zo dňa na deň. Nech to je tam nejaký prechod. Dobre, a čo hovoríte na názor, že dôchodkový systém sa do značnej miery podobá na pyramidovú hru, alebo funguje len dovtedy, kým prichádzajú do hry noví účastníci? Nie, s týmto nesúhlasím. Dôchodkový systém, moment, prvý pilier? Aj. No jasné, veď keď je to pay as you go, tak ja samozrejme, že môže fungovať len vtedy, keď tam prichádzajú noví, ale tak na tom je postavená celá generačná zmluva. A dá sa to nazvať aj pyramidovou hrou, ale je to silne dehonestujúci názov. Každopádne myslím si, že ja osobne by som ho nahradil len solidárnym benefitom z verejných zdrojov, to znamená, každý dostane jednu a tú istú čiastku bez ohľadu na to, koľko odrobil, to dostane preto, aby hladom neumrel. No a kto chce viac, tak sa nech si našetrí, či už v druhom pilieri. A aj v tomto je cieľom postupne prejsť na druhý pilier úplne? Že nie, dlhodobým cieľom je ten povinnosť platiť do druhého piliera zrušiť. To by mal byť dlhodobý cieľ. A naučiť ľudí, aby komerčné poistenie sa... Dobre. Potrebujeme verejnoprávnu televíziu a rozhlas? Nie.
Takže nesledujete. To zruším. No keby to bolo v mojej moci. Ale už sme spravili prvý krok, že sme zrušili tie koncesionárske poplatky, lebo to je čistý nezmysel. Teraz je to v podstate, teraz to vnímam ako verejný statok, financovaný z daní. Toto si myslím, že je správne, že keď si spoločnosť povie, toto sú verejné statky, jak som hovoril, ten súdnictvo a armáda, toto sú verejné statky a k ním teda my si povieme, že je tam aj tá televízia, tak poďme to financovať z daní. Toto je správne. No a teraz môže nasledovať krok číslo 2, že začneme sa baviť o tom, že ktoré verejné statky naša spoločnosť potrebuje. Existuje argument, prečo by mal existovať drahý úrad, ktorý rozhoduje o tom, koľko mobilných operátorov Slovensko potrebuje? Nemal by to určovať trh? No jasné, že áno, ale ten úrad by som nerušil, lebo niekto musí tie frekvencie prideľovať. To nemôže predsa byť tak, že každý si zoberie frekvenciu, ktorú práve chce. Čiže aj nielen frekvencie, ale aj pásma, aj čo sú tam ešte v tej digitálnej, tie kódy. Keby nebol úrad, bola by nejaká asociácia súkromná na to, nie? Či? Toto máme v oblasti internetu, zneužíva sa to, jedna firma si to vezme sprivatizovala, tá SKNIC, a zle si navzájom robia. Nie je to dobré riešenie a ja som sa s tým SKNICom... Áno. Ja som sa s tým SKNICom zaoberal, aj som si párkrát zavolal, ešte keď som bol predseda Národnej rady, a hovorím, tak povedzte mi, aké si myslíte, že ideálne riešenie. A vždy boli niektorí nespokojní, lebo jedni z toho ťažili, držali biznis a tak. Skrátka, je mylné predpokladať férovosť účastníkov trhu. A to, čo ani nemá byť, to ani, tam sú veľa, tam treba predpokladať nejaká chamtivosť alebo honba za ziskom, čo je úplne v poriadku, ale práve preto je dobré, keď vyššia moc do toho vstúpi a povie chlapci, tu sú pravidlá, nie, že určite si pravidlá sami, lebo v prípade SKNICu vidieť, alebo v prípade internetu vidieť, že to nefunguje. Máme najdrahší internet, x vecí nie je možných, len preto, lebo jedni to blokujú. Nie je to dobré. Čiže tu pri tých frekvenciách, ja si myslím, nech pekne existuje úrad. Keby to nefungovalo, tak už by sa s tým niečo dialo, nie? Zatiaľ ľudia na to síce možno nadávajú, ale nič voči tomu nerobia, akoby... No tak dobre, ale výsledok je taký, no, nefunguje to, nedá sa povedať, že by to nefungovalo tak veľmi, že by to prekročilo nejaký ten prach, ale u nás stojí stránka 20 eur ročne, v Dánsku 3 eurá. A prečo? A prečo nemôžeme mať ja 100 stránok alebo 6 stránok za tú jednu, čo tu mám? No a tým chcem povedať, že mal by existovať regulátor štátny, čiže ten úrad, môže to byť aj včlenené do ministerstva, to je teraz jedno, ide o to, že to je tá vyššia moc a nie je nejaká samoregulácia. Mal by existovať regulátor, nielen v prípade internetu, ale aj v prípade týchto telekomunikácií, ale mali by existovať nárokovateľný prístup. To znamená, že keď sa povie sa, tu sú podmienky na vstup, ktoré musia byť férové, a každý, kto chce byť mobilným operátorom na Slovensku, nech sa páči. Splň tieto podmienky a môžeš byť. Ako s bankami. Tam je to, jak to bolo. Neviem, ako je to dnes, ale kto zloží 500 miliónov a ešte svoje nejaké 500 miliónov korún, má vlastne nárok na bankovú licenciu. Tak by som to robil s operátorom. Dobre. A čo si myslíte o tom, že štát garanciou vkladov občanov v bankách garantuje bankám bezrizikové investície do najrizikovejších štátov, podnikov, projektov? No tak poprvé banky tam majú niečo samo. Ten fond na ochranu vkladov, to si financujú banky same, nie štát. On len teda v čase krízy, a to bola zrovna taká tá výnimka, kde vnímam takýto štátny zásah oprávnený, že štát povedal, garantujeme všetko, aby nevznikla panika. Lebo taký nejaký run na banku, to tiež nie je žiadne racionálne správanie, to už je skrátka čistá panika, ktorá môže napáchať len z dôvodu, že to je panika a obrovské škody. Preto vo výnimočných situáciách, keď štát povie, že garantuje vklady obyvateľov, tak viem s tým žiť, na nejakú dobu obmedzenú samozrejme. A okrem toho existuje ten fond na ochranu vkladov, ten by som možno zrušil. Ten si myslím je dosť zbytočný. I keď, no opäť je to, že si predstav nejakú babičku, ktorá si drží svoje úspory, má niekde v banke uložených 3-5 tisíc eur a ona netuší, ako to jednoducho je, my môžeme si povedať, že ideme ľudí vychovať k zodpovednosti, ale to je predsa úplne nereálne, že nejaká babička teraz 80-ročná šup na internet a pozrie si, ktorá banka má aký rating a ešte vyhodnotí, že táto ratingovka odrbáva. Teda, môže poradiť vnúčka alebo tak. Áno, babička vnúčku mať nemusí, totiž to je tak, že štát svojimi pravidlami musí zohľadniť
100% obyvateľstva. Nemôže si povedať, že 85% je pokrytých a tí zvyšní majú smolu. To slovo odrbáva berem späť, hej, to prosím vás potom. Môže to zaznamenané smola. Takže ďalšia otázka, vaša idea práca na miesto dávok. Tvrdíte, že efektom bude aj to, že tu bude tlak na zvyšovanie miest pre nekvalifikovanú prácu. Nebude to v skutočnosti tlak na presun týchto zamestnancov z efektívneho súkromného sektora do neefektívneho štátneho? No. Kde by ste robili radšej vy za rovnakú mzdu? Práve preto je veľmi dôležité, aby pracovné miesta, ktoré štát bude ponúkať, neexistovali už v súkromnom sektore. To znamená, že keď štát teraz povie, že ide, nejaký dobrý príklad si musím nájsť, ja neviem, že ide zamestnávať, povedzme, baličov nákupu do supermarketu, tak tam silne zasiahne do súkromného sektora a tam sa môže stať, že dojde k tomu presunu tých miest. Ale keď štát povie, že napríklad, že ide sa robiť veci, ktoré sa dnes nerobia, povedzme čistenie tých jarkov pozdĺž ciest, aby voda odtekala lepšie, tak to sa dnes aj tak nerobí. Keď sa to robí aj tak, je zadavateľ štát, čiže to si myslím, môže kľudne priamo robiť. Ale to asi to nie je ten problém. Skôr z pohľadu toho človeka zamestnaného na minimálnu mzdu napríklad. Prečo by som ja robil niečo, kde musím podávať výkon u zamestnaného súkromníka, keď ja však vydám výpoveď a idem a nechám sa zamestnať a vieme dobre, ako fungujú tieto, jeden pracuje, 9 sa na ňom pozerajú. Máte, tak možno, že trošku dúfam, že preháňate, ale máš pravdu, ale my tam máme ešte v programe napísané na inom mieste, že sme za dočasné zníženie minimálnej mzdy. Tak keby sa znížila o povedzme 20% a to, čo by ostalo, čiže tam by už len vytvorilo nejaký priestor práve na vykrytie rozdielu tej efektivity. A je pravda, že by to potom trochu, keď dnes je minimálna za 320, minus 20% je koľko, 260 a 256. No a keby teraz, takže máme 256 a 320, no a je pravda, že keď teraz štát vytvorí veľké množstvo takých miest, kde by sa dalo aj tak trochu flákať, tak možno, že niekto si povie z tých 320, že kašlem ja na to, idem robiť za 256, lebo tam mi nerobia dusno. A možno, že by to vytvorilo tlak na rast tej mzdy. Ale myslím si, že to by bol minimálny efekt. A oveľa dôležitejšie hodnotím to, že už by sa neplatili peniaze bez práce. Lebo by to automaticky odfiltrovalo všetkých tých, čo robia na čierno, ktorí robiť nebudú, ktorí majú iné príjmy a nemusia robiť. Tých by to automaticky vyhodilo zo systému. Tam vidím oveľa väčší benefit ako v tom, že teraz zopár 320 eurových ľudí by išlo robiť za 256. Nemyslíte si, že existencia minimálnej mzdy môže mať veľký vplyv na to, že sa nízko kvalifikované skupiny obyvateľstva, napríklad Rómovia, nedokážu zamestnať? Jasné, Navrhnete v parlamente zrušenie minimálnej mzdy? Áno. Tak ja teraz neviem, že v parlamente návrhnem, ale máme to v programe a keď bude, lebo nemá zmysel dojsť do parlamentu s nejakým hurá návrhom, má zmysel si to dohodnúť na koaličnej rade, ako súčasť nejakej väčšej dohody a tú minimálnu mzdu zrušiť. Mali sme už teraz aj snahy aspoň zrušiť tie stupne minimálnej mzdy, ktoré sú v paragrafe 120 zákonníka práce. A už to bolo na dobrej ceste a potom nám do toho zasiahla premiérka a zastavila to. To už na vláde to prešlo a ona potom došla tak nejak, taká partizánska akcia trochu to bola z jej strany a na výbore, tam si dohodla s poslancami, aby na výbore to vrátili späť, ten paragraf. Myslím, že tam bude ďalšia otázka niekde, že a čo zákonník práce, prečo potrebujeme vôbec zákonník práce? Nie, nepotrebujeme a tam mám úplne jasnú predstavu, lebo som sa tým zákonníkom práce zaoberal a celkom sa v ňom vyznám, na rozdiel od tých liekov napríklad. Myslím si, že mal by existovať zákonník práce a jeho pointa, zmysel jeho existencie bol taký, pokiaľ nie je dohodnuté iné, platí zákonník práce. A tam by boli, ako teraz je v ňom hrozne veľa vecí popísaných. Možno, že v tretinovom rozsahu by mohlo existovať, kde bude napísané,
čo je pracovná doba, aká je pracovná doba, čo sú dôvody na aké sú sádzby tých príplatkov rôznych za nadčas, za prácu v noci a cez víkend a tak ďalej. Ale hneď na začiatku v paragrafe číslo 1 bolo napísané, pokiaľ nie je dohodnuté inak. Kde vidíte výdavky štátu, ktoré by sa dali i hneď okresať? Čo by sa dalo také hneď zrušiť? V príspevkových organizáciách máme 800 príspevkových organizácií a tam by som robil to, že by som neznižoval príspevky, ale by som iba hovoril, že áno, nie. Či potrebujeme to, nepotrebujeme to. A napríklad máme také, že ULU dostáva mesačne 150 000 eur na stojí, tak nejak. Do 2 miliónov eur ročne. Tak to zase nie je suma, ktorá tento štát spasí, no na druhej strane, keď to máme, že krát 800, tak to už niečo robí. A takto by som na to išiel, že nie znižovať príspevky, ale povedať si, toto nie je verejný statok, alebo toto, čo sa tvári ako verejný statok, my nechceme mať ako verejný statok a zrušiť. Opäť nejaká prechodná lehota v poriadku, ale zrušiť. A tam by som začal ako prvé, ako druhé je prehodnocovať rozsah sociálneho štátu. Taká podobná otázka teraz. Ak by ste mohli rušiť celé ministerstva, ktoré by ste ponechali a prečo? Tak skrátke. Nerušil by som, že celé ministerstvo bez náhrady, veľakrát je to aj naviazané na nejaké povinnosti z Bruselu, síce nezmyselne, ale povinnosti z Bruselu. Robil by som iné. Po zavedení odvodovej reformy, ktorá už teda bola na spadnutie minulý rok, dojde k presunu odvodov pod ministerstvo financií a potom by som zlúčil sociálne veci so zdravotníctvom. To by bola prvá vec, ktorú som spravil, tie ministerstva, dve. A druhá vec, ktorú som spravil, po liberalizácii poštového trhu by som zriadil niečo ako ministerstvo infraštruktúry a tam by som zlúčil dopravu a teda ministerstvo dopravy, pošt a telekomunikácií by som zlúčil s ministerstvom hospodárstva. A ministerstvo životného prostredia a kultúry, to potrebujeme? No, v podstate ministerstvo kultúry je tu na to, aby rozdeľovalo peniaze. To je len o prideľovaní peniazy. A teraz je otázka, že či pokladáme za verejný statok, povedzme Slovenské národné divadlo, kde aj tak chudobní ľudia nechodia, kde aj po dotovaných cenách ešte je tá vstupenka dosť vysoká na to, a navyše obslúži to moc malý počet ľudí. Obslúži to fakt len tú elitu, to obsluhuje a robia sa tam recepcie nejakých, povedzme, bohatých firiem. Ale predsa len takáto kultúrna vizitka štátu, možno, že to len nejaký sentiment vo mne, ale myslím si, že by mala ostať. A preto by som teraz nepovedal, že úplne zrušíme ministerstvo kultúry so všetkými dotáciami. Lebo keď povieme, že nechceme do kultúry platiť vôbec nič, tak potom to ministerstvo nepotrebujeme. Ale keď povieme, že chceme dať na tú kultúru ročne 150 miliónov eur, alebo toľko mal nejak rozpočet, Krajcer, alebo 170, a tie chceme nejak rozdeliť, tak potom to ministerstvo potrebujeme. No, nie je to tak, že najprv by sme mali akože každého zamestnať, nie štát, ale proste nech má každý čo jesť. A potom sa môžeme baviť o nejakej kultúre, že dovtedy, kým máme 14% nezamestnanosť, hrať sa tu na kultúru je také... No áno, ale takto to v minulosti bolo. To je pravda, že keď, ja neviem, pred 300 rokmi osídlovali Ameriku, no tak tam v prvom rade makali a až potom, keď tá produktivita nejak zrástla, alebo bolo už, že niečo vybuduje, tak potom začali tam riešiť kultúru, ale kostoly mali vždy. A ja si myslím, že ten človek jednoducho potrebuje aj teda nejakú potravu pre toho ducha. Preto nemyslím si, že tento prístup je správny, povedať si, že pokiaľ tu je jeden človek bez roboty, tak žiadna kultúra nebude. To nie je správne. Ale otázka je, či to predsa nevie tú potravu pre toho ducha zabezpečiť súkromný sektor, prečo to musí vstupovať štát. No ale... Ako teraz vlastne štát zoberie súkromnému podnikateľovi nejaké prostriedky, ten podnikateľ nemôže zamestnať možno kvôli tomu niekoho, kto je nezamestnaný a dá to v podstate na kultúru nejakú zábavu. Áno, ale opäť nešiel by som tu, že i hneď do extrémneho riešenia,
Skôr by som sa začal viac venovať tomu manažmentu toho rozdeľovania a zavádzať nejaké motivátory alebo nejaké schémy, ktoré spravodlivejšie alebo rozumnejšie rozdelia tie peniaze, napríklad kultúrne poukážky. Keby sa to, nielen toto, ale ešte aj z ministerstva školstva, čo dáva na podporu športu masového a voľnočasových aktivít detí, keby sa všetky peniaze zhrnuli na jednu kopu a vytlačili by sa povedzme 80% poukážky pri 80% detí, lebo nejaké percent na to nebude reflektovať, tak tá poukážka by mala povedzme 500 eur ročnú hodnotu a dostane to rodič. A bol by zoznam akreditovaných inštitúcií, čo by mohol byť skvošový klub, kde som dával môjho syna, až po to Národné divadlo, ktoré môžem požiť po stupe, že vytvoril by sa akýsi paralelný trh, že cez tie poukážky my by sme zabránili tým ľuďom tie peniaze prepiť, my by sme ale aj zabránili tým ľuďom tie peniaze povedzme dať do ja neviem čo, do základných potravín a núčili by sme ich konzumovať kultúru namiesto chleba. Ono by sa to aj tak potom preskupilo, nie? Že s tým by sa začalo kupčiť a 500 € poukážku na kultúru by niekto odkúpil za 300 eur a takéto veci. Áno, ale aj tak dobre, ale tá poukážka v tom prípade je zaručené, že bude spotrebovaná. V tomto prípade. Ona ale bude aj tak spotrebovaná. Iba, že by sa potom našiel ďalší nejaký akreditovaný podvodník, ktorý, lebo ministerstvo mu preplatí, ktorý povie, dobre, ty nemusíš nič robiť, tu tak odozdaj poukážku, ja ti dám peniaze, ale tak na to je práve také ministerstvo, aby vykonávalo riadne tú kontrolu. Keď si predstavím ten skvošový klub, kde chodil môj syn, to bolo dosť drahé, viacero rodičov si to nemohlo dovoliť. Keď to dieťa už tam nechodilo raz týždenne, ale povedzme objavilo sa, že ukázalo sa, že má talent, baví ho to, a rodičia povedali, že 3-krát týždenne mne je veľa. A tam si myslím, bolo by to jednoducho rozumné, keby teraz došla taká poukážka. Dobre, poďme ďalej. Na čo musí existovať rozdelenie odvodov na zamestnanca a zamestnávateľa? Na nič, úplná hlúposť. Dobre, poďme ďalej. Ste za plne súkromné zdravotníctvo a školstvo? Sme v dlhšom období. Som za plne súkromné zdravotníctvo v pomerne krátkom období. Lebo kde by mal vstupovať štát, to je financovanie zdravotníctva, keďže to by malo byť solidárne, čiže tam musí štát v podstate vynútiť si tie dane a z toho financovať. Ale vplyv štátu by mal končiť niekde pri tých zdravotných poisťovniach. A potom už by mali byť len súkromné subjekty a nech si poisťovne uzavrú. Len tam treba potom rozumne stanoviť tie podmienky, aby bolo zabezpečené plošná ponuka zdravotných služieb. To nie je jednoduché. Lebo to si myslím, že keď sú nejaké úlohy štátu, keď je nejaké oprávnenie pre existenciu štátu, tak je to medzi okrem tej armády, čo som spomínal, tak je to práve toto, že aby teda aj tá babka v Lázoch mala zabezpečenú zdravotnú starostlivosť. Dobre, nebolo by správnejšie na manažerské pozície v štátnej správe vyberať ľudí cez výberové konania a teda nedosadzovať politických nominantov? Toto je ilúzia, nebude to fungovať. Existuje pojem, to vytvoril jeden kolega z koaličnej rady, vytvoril pojem tzv. Že riadené výberové konanie. A to bolo, keď išlo o to dosadiť politického nominanta na pozíciu, kde zo zákona je povinné urobiť výberové konanie. Tým len chcem povedať, že obchádza sa to, je to úplne nezmysel. Naopak, za SAS môžem povedať, nám po voľbách pripadlo 320 pozícií, ktoré sme teda mali možnosť obsadiť. 140 ľudí sme nechali takých, čo sme tam zdedili. 120 ľudí sme dali nestranníkov, že naozaj sme hľadali odborníka a dali sme tam odborníka. A 60 ľudí sme dali stranníkov. A tí boli úplne najlepší. Preto, lebo boli preverení, prešli pohovorom. To, že niekto má stranickú knižku, neznamená, že v tom momente prestal robiť, alebo že zrazu nič nevie urobiť. To sú ľudia, ktorí sa živia vlastnou prácou a to, že je členom strany, v podstate len znamená, že prešiel už nejakým pomerne náročným prijímacím konaním, ale
to platí u nás, v SAS, hovorím, to je moja skúsenosť taká, že keď som mal na výber straníka, nestraníka na nejakú pozíciu, tak som radšej zobral straníka, lebo už som ako tak vedel, čo od toho človeka môžem čakať. Súhlasíte s tvrdením, že menej štátu rovná sa menej korupcie? Môže štát korupciu úplne poraziť? To prvé áno, jednoznačne, a to druhé nie. Ale vie ho minimalizovať.